zhruba pred 2 rokmi prišiel jeden pán, Milan Krajňák sa volal, on je amatér rezbár a maliar, s tým, že prišiel a ponúkol nám, že nás nejak zaučí a že nám ukáže proste tú prácu a že keď máme záujem, tak že nás môže k tomu rezbarčeniu trochu naučiť. No a začalo to plne jednoducho. Sme len takéto nejaké maličké veci vyrábali. Stromčeky a postupne sa to rozvíjalo viac a viac a potom som sebe dar a mnohí tí ďalší, to čo robia tam v tej chránenej dielni a potom už stačila nejaká inšpirácia, nejaký nápad a výroba proste sa vzniklo samo. Môj prvý pocit a môj prvý dotyk s drevom bol veľmi dobrý, som bol rád, som bol nadšený, lebo drevo sa mi vždy páčilo a vždy som to obdivoval, keď som videl niekde v médiách, že sa s drevom niečo robí. Vždy som to mal rád a moje prvé začiatky boli také, že ten pán nám dal také kolíky mäkké, smrekové a sme s nožíkami robili stromčeky ako smrekové také. No a postupne to k tomu došlo, že nejak som sa zdokonaľoval v tomto a postupne to tak prichádzalo, no, že väčšie a väčšie napady a väčšie tieto výrobky drevené, že aj nám ukazoval spôsob pracovania, ako môžeme pracovať aj bezpečne, aj efektívne proste, aby to drevo malo aj nejaký tvar a ten výsledný efekt aj bol dobrý. Moja inšpirácia je kresťanská, lebo slúžim a pracujem v pastoračnom centre Cičave pre Romov, je to formačné centrum, grécko-katolické. A tam to vzniklo a väčšinou robíme kresťanské motívy kríže, hlavy Ježiša, alebo Máriu, alebo anielov, takú ruku drevenú a v dlani srdce a tak. Takže väčšinou tieto veci, ale nebraníme sa aj nejaké objednávky, keď niekto príde s nejakým napadom, tak robíme aj také veci iné. Tak napríklad tento výrobok, čo tu mám v ruke, tak vznikol tak, že z takého kusu odpadu, z veľkého kusu dreva, čo sa vyrezával, tak bol hodený na zem a proste asi týždeň sme okolo toho som chodil dreva. Zobral som ho do ruky, že ho dám do peca, ale vzniklo z toho toto dielo maličké. Napadlo ma, že to obrežem s pilou z jednu stranu druhú a toto tam akože vybrusím. A tieto ryhy, čo tu sú, tak som s drtenou kefou som iba vyčistil, lebo bolo to zablatené, špinavé. A srdce som si nakreslil tuškou. Toto srdce je breza a táto časť je kôra, myslím, že asi z orecha. Brusil som to brusnou flexkou, máme na to taký kotúč a na to sa dáva také šmirgle a sú rôzne hrúbky a tým sa to potom doľaďuje a brusí až na hladko. A takisto aj tieto strany som brusil to brusnou flexkou. No a tak vzniklo toto dielo. Maličké, ale si myslím, že má to nejaký dizajn a má to nejaký tvar. Určite poteší aj niekoho, to ním obdaruje nejakého človeka alebo tak. Tento kríž som robil tiež a som si narezal taký plat toho dreva, tenký na pile a proste cez Rusko nevidel som, ako to mám nakresliť alebo aký to tvar, aký efekt to má vyzerať, ako to má vlastne vyzerať, len proste som robil nejaké rysy cez Rusko a potom to takto vzniklo, taký kríž, no proste obe tvary, špicaté konce, hrana. Toto drevo je vorba, je to
z vrbového dreva a srdce je zo slivky, z ovocného stromu. A takisto som si nakreslil, máme také menšie formy na vyrezávanie, už máme také hotové spravené a podľa toho som to obkreslil, ten tvar toho srdca a vyrezal som ho priamo čaropilou. Keďže to je dosť tvrdé drevo, tak je toho veľa brusenia a veľa toho opracovania toho dreva, lebo je to tvrdšie drevo. Sa zdá, že slivka nie je, ale je to také dosť tvrdšie drevo a tiež som ho obrusoval s brusnou flexkou a používal som aj brusné na to kotúče. Najprv hrubšie, 40, 60, 80, potom 120, 150, 220 a 240 hrubka kotúč. Používame všetky dreva, všetky typy drevín. Ovocné aj takéto. Búk, dúb, aj marhuľa, vrba, čerešňa, aj hruška, jablko, drevo. Rôzne, no. Ale najlepšie a najkrajšie je asi lipa. To tiež máme a tiež s tým robíme. Aj topoľ, javor. Tak lipa je asi najlepšie, lebo je to mäkké drevo a do toho sa veľmi dobre robí. Aj proste sa dobre opracováva, má peknú farbu, a s dlatkami sa pekne na tom pracuje, lebo nie sú na tom dýhy, ako tie letokruhy. Tak preto je lepšie tvarovateľné, keď sa robí s dlatkami. Oproti smreku napríklad. Lebo tam sú dosť tých veľa, tých dých, tých letokruhov. A to potom sa to potom ťažšie robí. Je rozdiel vidieť tak stromy a je rozdiel cítiť tú vôňu a ten prach, tú vôňu toho dreva, lebo každé drevo vonia úplne inač. A najradšej mám, keď pracujem s ovocnými stromami. Napríklad slivka vonia ako škorica sa mi, taká vonia sladká. Ako škorica, mi to pripomína škoricu. Alebo iné dreva, čerešňa tiež má takú sladkastú vôňu. Takže tie ovocné dreva mám tak asi radšej. Sú viac farebné, nie len jedna farba, ale sú rôzne odtiene tých ovocných strom. Ako hnedé do čierna, potom svetlohnedé, ostro červená, alebo nejaké bledé farby. Napríklad breza, keď sa s ňou pracuje, tak je hnedo, svetlo hneda až do žlta. Alebo agat. Je tiež taký žltý, hej. Alebo dúb, búk je taký tmavší a je taký výrazný, ako je to také výrazné tmavé drevo, že a tiež je veľmi pekné. Najťažšie je začať. Lebo máte kus dreva a hľadáte v tom dreve nejakú inšpiráciu, nejaký nápad. To je asi také najťažšie, lebo máme aj väčšie kusy dreva, aj menšie kusy dreva a nejaké väčšie kusy sa režú na pile, na veľkej a z tých malých častí potom aj z tých väčších, čo ostávajú a hlavne z tých menších častí vznikajú také úplne malé dielka, ktoré sa najviac páčia ľuďom a najviac potešia človeka.